Poď. Počkaj, bol vidieť. Yes! 13! 13 vinov. Krásna práca. 13 vinov vám nezoberete. Počujem. Má vidieť? Áno. Tak pozeraj, aby si nehovoril, tu sú trenky. Ne, však včera si pekne splnil. Takže... Vidíš to? Áno, vidím. Poď. Minútu si povedal. Áno, No, vytreť a do úst. Fuj, more. OK, ľudia, 2.30 je. Áno. Minúta 30. Zatiaľ vymýšľajte rýchlo trest. Dávaj trest. Fuj. Tam bolo hovno. Ne. Rozmýšľam sa na trest. OK, počúvaj ma. Vyplúť. Jaj? Počúvaj ma. Teraz si myslím dám teraz trošku taký iný trest. Či o toho pôjdeš? Minútu budeš hovoriť na streame, takto na kamere, to bude taký trošku iný trest. Takto sa dáš a budeš pravdivo hovoriť, že si sa rozišiel s Vladkou, že už spolu nie ste a že odchádzaš niekde preč. Nejdem. Prečo? Že to je trest? OK, jedno kolo, ja ti dávam trest taký, jak mám teraz ja ten istý. Počkaj, ale ja som ešte nepovedal presne čo. Ty si už dal. Ja som nepovedal presne čo ešte. Že takto má byť na kamere, aby som vyprával, že Vladku som sa rozišiel, to asi... Áno, že ste sa rozišli, že už spolu nie ste, ale ešte som nepovedal všetko, čo OK, splnené. Dobre, že už spolu nie ste a že Julku ste darovali. Ne, moju dceru si neber to popolu, som sa na to pozornil. Ale to je trest iba. To odpojím. No moju dceru si neber to, ubil, to odpojím.